Karola natočíme. To tu nebolo 100 rokov do piče. Ja mám natočiť. Daj mu vidieť, jak to robí. Doma budem odkúkávať. Robotu toč do piče, nem ja. Robotu. Komu? Aby som vedel, čo mám robiť, víš. Vyšiepoň, aby to videl do piče, sem to daj. No. Teraz kúkaj, teraz idem rýchlo. A vydávaj nejaké story. Kúkaj, ani nestíha ten telefón zachytávať jeho ruky. Počkaj. Do toho ucha. A Štefán, keď Do ucha mu ho píkni ten telefón. bude klepkať. Bude búchať potom, no. Karol, trošku rána. No, jak na to boli. Rána ty paprče. Hej, Mi tá hlava. aby to prijalo, víš. Dolinky. Natáčaj prsty, ne, Karola? No. Ja kvôli Karolovi, potom bude masová onania doma. No. Ja vám bude dávať zvuk. Nejev sa mi do zaberu. Do piči musím jak, do opačnej strany. Keď bude STF-alko dávať. Už ideme na to. Bľachu podaj. Daj to na YouTube. Ale má bľachu. A zavrú ma. Napíš tam. Ideš to na tebe? HD, full HD. Postup pri výrobe sedáku. Na to by ťa Volkswagen nevyhodil. No, Ja vím. nebudem dať vôbec telefón. Však ale už to robí 2 minúty a robota žiadna. To... Lebo to tu je na piču. To je na piču. Si to upravoval. Skrkvalo sa to. Tam vidím, 2 minúty. Vieš, ja to spravím dobre, on to dotrpe a pôjde. No, dobre. Moje brat je nedela. To nejba nedela, aj včera to bolo fúri. Nerob. Záber mi pokazí. Tento ma bije. Tento ma bije. Bude doma tatkovi ukazovať, že? Potom dojde tatko, že? Pekne, no takto. Už dobre. Vyguľaj. Káju ukáže, jak Kája pracuje. Takto Ale nemáš nadrobené, Karol. nebolo čo. No, ja by som mal ísť teba, mal by ste ísť vygúľať. Jo? Mal by som ísť ja jeho teraz. Natáčam? Počkaj, ten predek ukážem. My musíme najprv telefón s takým niečím. Ten predek. Prečo nemá? Má. Dám ho tam. A čak má tam furt. Ako tam? Ko tam dáš? Už tam niečo chcel dávať dole, ne? Ľubo, fitku do ženy. Už pomaly 4 minúty to robí, hej. Tak koľko pamäte tam ani nebudem mať. Normálne budeš mať milión klipu. Karol, ne? Jak oný, rytmus. Ror. Nemňa to, ty kokot. On mi to dáva furt na donosa. To je tá kvalita. To ty Faldy. Natáčal. Ty Faldy. Kúkaj. Čo ti čekága, tento mi to No. dá. Natáčate. 5 minút už. Zajtra to bude na YouTube. Na Facebooku. Počkaj, ukáž to. Jak to vyzerá, čú. Ty Faldy. No, šrot. Dobre.